Pokračovanie čaputovskej politiky inými prostriedkami. Dlho pripravované oznámenie Ivana Korčoka o prezidentskej kandidatúre nie je nejakým prekvapením. Nemôže byť preto ani prekvapením, že tohto celoživotného oportunistu vzhľadom na moje hodnoty v žiadnom prípade nepodporím. Bol to Ivan Korčok, ktorý ako štátny tajomník ministerstva zahraničných vecí v roku 2003 verejne podporil vojenskú agresiu proti Iraku a slovenskú účasť na nej, pričom arogantne vyhlásil, že nebude čakať na rozhodnutie Bezpečnostnej rady OSN, čím sa dopustil schvalovania porušovania medzinárodného práva. Bol to Ivan Korčok, ktorý tento postoj nedávno zopakoval aj po 20 rokoch a vyhlásil, že Zurindov postoj obhajujúci vojnu v Iraku mu je najbližší. Bol to Ivan Korčok, ktorý ako šéf diplomacie zmenil dlhoročnú stratégiu slovenskej zahraničnej politiky z proeurópskej na proamerickú. Bezškrupulózne slúžil Mečiarovi, Dzurindovi, Ficovi, Pelegrínimu, Matovičovi i Hegerovi. Hoci sa teraz tvári, že slúžil Slovensku, on slúžil vždy predovšetkým vlastnej kariére, kvôli ktorej by zapredal aj vlastnú materu. Nie. Ivan Korčok Slovensko nezjednotí. Je to len pokračovanie Čaputovskej politiky inými prostriedkami. A to je všetko, čo potrebujete vedieť o jeho kandidatúre.